Free Boy. Nový track Era 5 2011. Vypočuj ho a dúfam, že ho oceníš. Yo. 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 Lebo toto je rebot Free Boya, tak ho počúvaj. Počúvaj dobre každé slovo, ktoré práve vydávam. Vydávam ho, aby som vás niečím novým prekvapil. S novým trackom, ktorý som už stihol aj zapiť. Za chvíľu budem zapíjať môj celý mixtape, ktorý som pripravil pre vás a pre celý svet. Lebo začal som sa venovať rapu a na tom už nič nezmením. Lebo v duchu budem vždy s ním. Moje meno je Free Boy a trocha z rapu vám chcem dať, aby ste nemohli z toho totálne večer zaspať. Lebo môj rap vás posilní do nového života, aby ste mali chuť žiť a naďalej počúvať ma. Aby ste mohli moju hudbu púšťať svojim kamarátom a oni za svojim a ty budú hneď zdieľať to. Lebo sa vám budú páčiť všetky moje tracky, ktoré som spravil pre vás a pre všetky moje fanúšičky. Lebo rap robím z lásky a nie zo srandy. Robím ho pre seba a nie pre nejaké bandy. Texty do mojich pesničiek píšem skoro každý deň. Aby som ich mohol hneď nahrať a dať ich ven. Možno nemám dobrý rap a vynikajúci hlas, ale aj napriek tomu mám snahu sa niečím stať. Chcem nahrávať pesničky a potom ich rozdávať. Môžem im ich hneď na mieste aj hneď darovať. Lebo toto je rebot Free Boya, tak ho počúvaj. Počúvaj dobre každé slovo, ktoré práve vydávam. Vydávam ho, aby som vás niečím novým prekvapil. S novým trackom, ktorý som už stihol aj zapiť. Za chvíľu budem zapíjať môj celý mixtape, ktorý som pripravil pre vás a pre celý svet. Lebo začal som sa venovať rapu a na tom už nič nezmením. Lebo v duchu budem vždy s ním. Lebo ja budem rád, keď sa všetkým bude páčiť. Bude sa páčiť Free Boyov mixtape a nebude to žiadny vtip. Každý bude mať Free Boyov mixtape v mobile, bude ho počúvať na ulici a aj v škole. Toto je môj rap a preto vám ho práve chcem dať. Dávam vám ho s pocitmi, tak ho začni počúvať. Začni ho počúvať a skús byť na ňom závislý, aby ti v hlave rozprúdil strašné pávavy. Toto je Free Boyov mixtape a jeho rap, ktorý píše pre vás skoro každý deň, aby vám mohol predstaviť nový track o rape, o ktorom bude každý vedieť vo svojom dome. Lebo toto je môj rap, ktorý spievam teraz. Spievam vám ho, aby ste ma spoznali.
práve teraz, aby ste spoznali freebojov RAP, ktorý píše a spieva len pre vás práve dnes, yo. Lebo toto je rap od freeboja, tak ho počúvaj dobre každé slovo, ktoré práve vydávam ho, aby som vás niečím novým prekvapil, s novým trackom, ktorý som už stihol aj zapiť. Za chvíľu budem zapíjať môj celý mixtape, ktorý som pripravil pre vás a pre celý svet, lebo začal som sa venovať rapu a na tom už nič nezmením, lebo v duchu budem vždy s ním. Počúvaj dobre každé slovo, ktoré práve vydávam ho, aby som vás ničím novým prekvapil, s novým trackom, ktorý som ho stihol aj zapiť. Za chvíľu budem zapíjať môj celý mixtape, ktorý som pripravil pre vás a pre celý svet, lebo začal som sa venovať rapu a na tom už nezmením, lebo v duchu budem vždy s ním, aby vám mohol predstaviť nový track o rape, ktorom bude každý vedieť vo svojom dome, lebo toto je môj rap, ktorý spievam teraz. Spievam vám ho, aby ste nás poznali práve teraz. Ste spoznali freebojov RAP, ktorý píše a spieva len pre vás práve dnes, yo. Lebo toto je freeboja, tak ho počúvaj dobre každé slovo, ktoré práve vydávam ho, aby som vás